celé toto oddelenie je v karanténe. Nikto nevstupuje ani nevychádza. Klepsiela je baktéria s 50% úmrtnosťou. Ty sama veľmi dobre vieš, ako vážne to s Oliverom je. Neviem, prečo Bednár je tak veľmi proti tomu, aby sa Andrej stal znova primárom. Existuje len jediný spôsob, ako to zistiť. Soňa, pre Boha! Soni? Počuš ma? Soni? Celé je to moja chyba. Vôbec som ťa nemala počúvať. Premýšľaj, prosím! Chodíte o to preč. Nezmeškajte strhujúce finále. A teraz sa pozrieme, čo pred nami schovávate, pán Bednár. Druhá šanca. Už teraz na Vojo a v pondelok o 20:30 na Markíze.